Takže čaute, zdraví vás Enzo Pepilsen 2 a v tomto videu si ukážeme moju mapu, ktorú som vytvoril. Nebudeme si ju akože celú prechádzať, len si ukážeme pravidla a niečo si o nej povieme. Takže tu máme informácie, tu máme napísané pravidlá, že neničiť žiadne bloky. Hraj na obťažnosť mierumilovná. To si nastavíte tuto, že nastavenia, obťažnosť mierumilovná už tu mám. Nepoužívaj hacky to money items. Takže keď aj máte tu money items, tak len stlačíte očko a on sa vám vypne. Hrajte na survivale. To je game mode 0, ten tu už máte vy nastavený, keď sa sem prihlásite, alebo keď si pustíte túto mapku. A tuto vlastne už začína celá mapka, si zoberete vozík, zoberete si jedlo, čo tu je a idete na koniec mapky. Chcel by som vám povedať, že užite si túto mapku a v popise videa je link, aby ste si túto mapu stiahli. To je asi všetko, takže čaute.